Jeden hrdý Talian mi raz povedal, že všetko dobré jedlo pochádza z Talianska. Súhlasíte? Ja tak čiastočne. Preto som sa rozhodla si z talianskej kuchyne požičať recept na tekvicové ňoky. Ako prvé si roztlačíme zemiaky, ktoré sme si uvarili v šupke. A teraz pridáme tekvicu, ktorú sme si predtým upiekli alebo uvarili. Ja si tekvicu radšej upečiem, rovnako aj keď robím tekvicovú polievku, pretože má lepšiu chuť. Keď máme tekvicu a zemiaky poriadne roztlačené, môžeme k nim pridať múku, muškátový oriešok, vajíčka, soľ a korenie. Vypracujeme si cesto, ktoré bude podobné cestu na šúrance alebo inému zemiakovému cestu, z ktorého si potom budeme tvarovať jednotlivé ňoky. Z pripraveného cesta si rozvárkame valčeky, ktoré potom krájame na maličké kúsky a tie si stláčame vidličkou. Tak nám vzniknú malé ňoky. Pripravené ňoky varíme v horúcej osolenej vode, kým nám nevyplávajú na povrch. Rovnako ako talianske testoviny, tak aj ňoky sa môžu podávať s rôznymi omáčkami. Ja vám však odporúčam moju obľúbenú, ktorou je šalviová s maslom a s cesnakom. V Taliansku cestoviny nikdy omáčkami nepolievajú, ale zmiešajú cestoviny s omáčkou priamo na panvici. Hotové ňoky podávame s hovlinami z parmezánu Finest a posypané tekvicovými semiačkami. Doprajte si aj vychuť Talianska a objednajte si vaše suroviny tu.